Halo, halo, halo. 8. február 2022. Tak, práve dnes prebieha návrat Saturna Slovenskej republiky a vidíme, že ako sa to odráža v tom, čo sa deje. Takže máme tu rokovanie Národnej rady o rozmiestnení tých základní USA. Takže nie je to náhoda, že to pripadlo na dnes. Je to veľmi zaujímavé. Ja som to už spomínala v novembri alebo v decembri. A pozerala som sa na to podrobnejšie, takže vlastne dnes sa to začína. A potom ale sa to do tej istej pozície ako dnes vráti ešte v októbri. Takže v októbri je možné, že tam sa budú tiež diať nejaké zmeny, čo sa týka Slovenskej republiky. Budú to zmeny, kde bude očividný vplyv možno zásahy inej krajiny, v tomto prípade USA. A ja som sa pozerala aj na Poliakov, na poľské videá. Pozerala som sa na videá Jasnovica Krištofa Jackovského, ktorého sledujem, a on je vlastne dosť znepokojený, pretože Poliaci sú tiež zneužití a momentálne tam tiež prebiehajú určité procesy, takže Poľsko-Slovensko je to takto, ako to je. Uvidíme zajtra, aký bude verdikt, ale myslím si, že tieto krajiny budú zneužité k tomu, čo sa bude diať ďalej. Tak, včera bola konjunkcia Slnko vo Vodnárovi a Saturn vo Vodnárovi. Mohli sme to cítiť na tom odpornom, strašnom veternom počasí, ktoré tu bolo. A skrátka, naozaj sa to prejavovalo rôzne. Ja som napríklad celú noc skoro nemohla spať, bola som úplne taká, ako keby, no proste cítila som, že tam niečo nehrá do karát. A bola som úplne nabudená, nabitá energiou a ani za svet som nemohla zaspať. Takže samozrejme potom dnes k večeru som si zase musela pospať okolo 5:30 na 2 hodinky, pretože som bola úplne hotová už o 5:30. Takže som si musela zdriemnúť a dobiť si tú energiu a fungovať ďalej. Takže mohli ste to cítiť na mnohých úrovniach. Niektorých ľudí abnormálne bolela hlava. Niektorí ľudia nespali, niektorí ľudia boli iritovaní celý deň, niečo sa im dialo. Takže Saturn, to je vždy niečo neúprosné, to je vždy niečo veľmi striktné, čo príde, zatieni ako keby to, tú energiu na určitý čas a zase odíde. Čiže je to veľmi zaujímavé a hneď ráno, keď som sa pozrela na správy jednotlivých denníkov, tak som tam videla veľmi zlú správu. Takže prečítam vám ju. V rovnakej lokalite ako Pášek mladší, v lese blízko Kamzíka našli mladého muža obeseného na konári stromu. Má ísť opäť o hokejistu. Takže ráno 5:30 vlastne v blízkosti bratislavského Kamzíka našli v útorok ráno telo muža bez známok života obeseného na konári stromu. Polícii ho nahlásil náhodný okoloidúci krátko pred 5:30. Takže zistilo sa, že ide o hokejistu Dávida, ktorý hrával druhú najvyššiu ligu a v máji by mal 31 rokov. Pred pár mesiacmi, v novembri 2021, našli v rovnakej lokalite Dušana Pašeka mladšieho. Spomínate si na tú kauzu vtedy? Už si to presne nepamätám, mám to určite vo videu, aké boli konštelácie, neviem, či vtedy neboli ryby náhodou.
Teraz to bola táto konjunkcia Saturna a Slnka, veľmi špecifická, veľmi, veľmi netradičná. Veľmi netradičné počasie, veľmi veterné, tu v Bratislave strašne veterné. A zároveň po obede svietilo do toho slnko, takže chvíľku pršalo, potom to vyzeralo, že budú padať krúpy, také veľmi zvláštne, a to je ten Saturn. No a keď spomíname Saturn, tak hneď keď som to videla, tak mi muselo dôjsť, hneď mi teda došlo, že našli 31-ročného muža. Čo to hovorí tento príbeh? O čom to hovorí? 31 rokov, keď má, tak má tiež návrat Saturna. Návrat Saturna sa zjavuje ľuďom, keď majú 28 až 32 rokov a väčšinou sa niečo uzatvára, nejaká etapa života, a ten Saturn vygeneruje spomienky na detstvo. Saturn, to sú témy, kam patrím, proste sú to také, také témy, ktoré riešia 30-roční ľudia. Je to úplne niečo iné, ako keď príde do astrologickej mapy návrat Uranu. A Uran je taký úplne iný, pretože v tom Uránovi už riešime také trošku hlbšie témy. Ale v tom Saturnovi nám to vygeneruje ako keby možno aj také naše úspechy, taká bilancia života, čo sme dosiahli, kam sme to dotiahli, kam sa zaradíme, či sme sa zaradili niekde, či máme nejakú svorku, či nám je dobre v tom, v čom aktuálne sme. No a toto môže u ľudí, ktorí majú 28 až 32, 33 rokov, eventuálne u každého to vychádza inak, tak toto môže vlastne vygenerovať aj takýto stav. Takže je to veľmi zaujímavé. Nevieme, čo sa skrýva za tým, ale toto mi napadlo v súvislosti so saturnskou krízou. Je to zaujímavé, že tento článok vyšiel 8.2.2022. Presne keď je návrat Saturna Slovenskej republiky, a je to veľmi zaujímavá zhoda okolností. Každopádne, samozrejme, nevieme, čo sa tam deje, či tam niečo neprebieha na úrovni démonického charakteru, pretože asi to nebude náhoda, že je to opäť ten istý les, tiež takto vlastne tá samovražda bola vykonaná presne tým istým spôsobom. To je ako tiež zvláštne. Takže naozaj tam môže byť niečo až na takej demonickej úrovni, čo tých ľudí sťahuje. A zároveň nemusí, môže to byť naozaj tá kríza Saturna, a môže tam byť milión vecí, samozrejme. Takže tam niečo sa tam deje na takej zvláštnej úrovni, by som povedala. Ale v každom prípade 31 rokov, je to jasné, že je to saturnská kríza, a je to zaujímavé, že tento článok vyšiel 8.2.2022, kedy aj Slovensko má tú saturnskú krízu, tú krízu identity a návrat toho Saturna. Tak, na druhej strane ešte mi napadajú zázračné tekutiny, samozrejme, do toho prichádzajú. Pretože celá táto kauza, neviem, či ju poznáte, vlastne o týchto hokejistoch je trošku aj o zázračných tekutinách. Najskôr zomrel ten jeden hokejista mladý, ktorý sa dal zaokovať. A potom si to následne ten tréner jeho vyčítal, tak vlastne spáchal samovraždu. Zaujímavé je, že otec tohto trénera tiež spáchal pred rokmi samovraždu. Myslím, že sa zastrelil vo svojej pracovni. A to je tiež zaujímavé, že akým spôsobom vlastne tí ľudia tú samovraždu vykonajú.
že v minulosti zobral niekto nôž a podrezal si brucho. Bolo to o bruchu, o srdci. Teraz je to o hlave a je to také, zase je to o tom krku. To je zaujímavé, zase je to o tom dýchaní. A je to dosť krutá smrť, podľa mňa, smrť obesením. To je, mohli by sme sa nad tým zamýšľať, samozrejme. No, ale niečo tu nehrá do karát. Čiže mladý hokejista zomiera, pretože jeho telo nezvládlo ten stav po zázračnej tekutine. Potom následne tento tréner jeho má výčitky. A potom následne ďalšia samovražda zvláštna 8.2.2022. To je veľmi zaujímavé. Takže tak. Takže toto je jedna zvláštna udalosť, ktorá ma zaujala. Samozrejme, dnes prebehlo to rokovanie Národnej rady, mimoriadna schôdza o vojenskej zmluve z USA. Takže zajtra to pokračuje, tak to tu je napísané v hlavnom denníku. No a tak ďalej a tak ďalej. Takže zajtra to pokračuje a je to ale zaujímavé, že to dali presne na dnes. To som nečakala, naozaj to som nečakala. Tá astrologia je veľmi presná, vie byť tá astrologia. To je veľmi zaujímavé. Čo sa ešte deje vlastne v súvislosti s tým, ďalší článok 8.2.2022 na východe Európy, v Poľsku, na Slovensku môžu skončiť nielen rakety Tomahawk, ale aj jadrové taktické hlavice. Takže počúvala som dnes Poliakov, počúvala som dnes Jackovského a Poliaci sú veľmi znepokojení, pretože na ich území sa tiež deje niečo nekalé, niečo zvláštne. Poliaci sú tiež podvedení, rovnako ako Slováci. Nemecko, Francúzsko dáva od toho ruky preč a jednoducho tie procesy tu začínajú naberať veľmi, veľmi zvláštny spád. Keď NATO a USA nepristúpili na požiadavky Ruska, nezostáva nič iné, než zahájiť rozmiestňovanie jadrových zbraní v Európe. Takže Poliaci sú znepokojení, Slováci sú znepokojení a sám Krištof Jackovský hovorí, že on tam vidí stále dva konflikty, ktoré sú na rôznych miestach, budú rozduchané na rôznych miestach, budú nezávisle od seba a potom jeden z nich bude taký väčší. Hovorí tam ešte zaujímavú vec tiež o kríze identity Poliakov. Ako keby to vidí, že Poľsko bude rozdelené na nejaké časti. Takže to je vlastne jeho asi posledné video. Ešte som to nedopozerala a mám to rozpozerané. Do polovice som to popozerala. Ale v podstate ide tam o to vlastne, že aj Poľsko, aj Slovensko sa zúčastnia niečoho, čo môže naozaj ovplyvniť ten vývoj, ďalší vývoj a v prípade konfliktu to môže byť dosť nebezpečné pre nás, aj pre nich. A samozrejme Európska únia môže od toho celého dať ruky preč a povedať, tak ste sa do toho dostali, tak si to teraz si to zjedzte. Čo ste si navarili, tak si to zjedzte. No, takže to je ďalšia vec. Inak sníval sa mi zaujímavý sen asi predvčerom. Som tu tak zase
Po polnoci sedela na podložke a pozerala som sa na moju Kuan Yin, ktorá vlastne mi poskytuje dosť veľa vízií. A je to taká soška z Bali z dreva. Veľmi silná, veľmi silná. A mám ju na poličke a je to taká ochrankyňa. Zároveň idú cez ňu ako keby tie vízie a frády, ktoré mám. A tak som si hovorila, milá Kuan Yin, čo hovoríš na to? Pretože sa hovorí, že Kuan Yin, môžete do ucha pošepkať otázku a ona vám odpovie. Ale niekedy je to naozaj tak, je to pravda, že ona odpovedá tie symboly, ktoré mne potom chodia. Neviem niekedy prečítať. Nie sú niekedy ako keby jasné hneď na prvý pohľad. Ale potom vlastne, keď prejde určitý čas, tak ja to hneď vlastne pochopím a spracujem a príde ten aha moment. Takže Kuan Yin vlastne mi poskytla takú víziu, že bola som v nejakom divadle, kde som mala účinkovať a potom to divadlo, my sme išli na jedlo a keď sme sa vrátili, tak to divadlo bolo celé zhorené, ľudia vyskakovali preč. Čo tam bolo zaujímavé, tak horeli aj tie kulisy, horela aj opona a ako keby sa všetko uzatváralo. A na to divadlo dávali ako keby nový billboard, že ako keď sa menia tie billboardy na tých divadlách, že bude nové predstavenie teraz o 19. Už nebude Snehulienka, ale bude Popoluška, alebo neviem čo. Tak tam dávali taký nový banner a skrátka všetko horelo, niečo sa uzatvára, tak to cítim, niečo sa uzatvára. Jedna etapa končí, druhá začína a Krištof Jackovský hovorí, že tento rok bude dosť rozhodujúci, čo sa týka takýchto vecí, možno aj konfliktov a tak ďalej. Čiže myslím si aj, že to, že sa teraz rozvoľnili opatrenia, tak je to nejaká habaďúra a na scénu prichádza nejaká nová inštalácia, vyslovene nová inštalácia, je to ten nový banner, ktorý sa mi sníval v sne. Toto všetko teraz mizne, už to teraz tak vyhasína a Slovensko sa stáva handrou Európy, takisto aj Poľsko. Takže tak toto vidím. Takže buďme bdeli, lebo na jednej strane tu už hygienici hovoria, že pozor, pozor, už nemusíte, už nič nemusíte, ani do práce, už nemusíte testovať, už nemusíte to. Je to habaďúra, si myslím, že pripravuje sa nejaká nová inštalácia. Takže už to teraz trochu vyhasína. Nadviažem na tie predpovede. Takže opäť ďalší článok, včera 7.2.2022. Takže predpoveď Baby Vangy, 6 dvojok. Čo môže ľudstvo očakávať 22. február 2022? Tam vlastne sa stretáva 6 dvojok. Takže vlastne táto Baba Vanga, ona vlastne predpovedala, že bude počas 5 dvojok drak chrliť oheň. Čiže toto predpovedala už v roku 1993. Ľudia si to interpretujú ako hrozbu z Číny, pretože práve s touto krajinou sa mytické zviera spája. Takže drak bude chrliť oheň. Zapamätajte si 22. To je vlastne najskôr sa tu hovorí, áno, o 22, hej, 6, to sú 6, 6, je to 6 dvojek.
3, 4, a nie, 5, 2, 3, 4, 5, 22, aha, nie, 6, lebo február je dvojka tiež. OK, takže to je jedna správa. Potom tiež bulharská veštkyňa nazvala rok 2022 zlomovým bodom v živote ľudstva. Všetky ťažkosti budú spojené s energetickou krízou a klimatickými katastrofami. Povedala tiež, že v roku 2022 čaká svet globálny objav, ktorý ľudstvu pomôže urobiť veľký krok vpred. Označila tento objav za zdroj energie výkonnejší ako slnko. Môže odkazovať na mesiac. Pripomeňme, že Vanga mala na tento rok kozmické proroctvá. Mesiac ukáže svoju skrytú stránku a celý svet bude zdesený tým, čo uvidí. Ľudia budú myslieť, akí boli hlúpi, že to ešte nikto nevidel. Celý svet sa na to pozrie a zachveje sa. Toto proroctvo sa predtým pokúsil rozlúšiť chemik Anton Rishenkov. Je to skôr o prieskume mesiaca a doslova súťaži o jeho povrch. Táto súťaž viedla k rozvoju lunárnych programov v Spojených štátoch, Číne, Rusku, takže v Rusku je spustenie automatickej medziplanetárnej stanice Luna 25 naplánované na maj tohto roku, komentoval vedec. Tak, pokiaľ ide o politiku, Vanga predvídala, že v roku 2022 sa vzťahy medzi Amerikou a Ruskom nielen skomplikujú, ale môžu sa dokonca na nejaký čas zastaviť. Tak, to sedí. Zároveň budú prekvítať vzťahy medzi Ruskom a Čínou. To by nám tiež sedelo. Ideme ďalej. Nostradamus. Nostradamus predpovedal svetový mier medzi Ukrajinou a Ruskom a napriek nespokojnosti Spojených štátov. Tak, podľa proroka sa v roku 2022 začnú vzťahy medzi krajinami zlepšovať, bude pokračovať boj proti nezvratným klimatickým zmenám, začne sa rozvoj vesmírnej turistiky, to by nám tiež sedelo, že Elon Musk a jeho Neuralink. Takže Rusko a Ukrajina podpíšu mierovú dohodu v roku 2022, hoci Spojené štáty budú proti. Veril tiež, že roky 2022 až 2041 sú posledným obdobím svetových dejín, kedy môže dôjsť k rozputaniu globálneho ozbrojeného konfliktu. Predpovedal cestovanie turistov do vesmíru. Mimochodom, táto predpoveď sa už začala naplňať v predstihu. V máji 2021 priletela na ISS prvá súkromná kozmická loď Dragon na svete. V decembri sa k medzinárodnej vesmírnej stanici dostal Soyuz MS-20 s ruským kozmonautom a japonskými turistami. Nostradamus tiež predpovedal, že v decembri 2022 zasiahne planétu dážď asteroidov. Ak do oceánu spadne dostatočne veľká skala, môže to spôsobiť obrovské prílivové vlny, ktoré sa preženú po Zemi a môžu spôsobiť veľké zničenie. Zemetrasenie spustí tsunami, nevyčísliteľné škody by mohla spôsobiť stúpajúca morská voda. Americká mena pôjde podľa jeho predpovede prúdko dole, striebro a bitcoin sa však stanú zdrojmi, do ktorých sa oplatí investovať. Okrem toho v roku 2022 počítač poprvý raz získa seba uvedomenie, čo bude ľudstvo ohrozovať vážnymi následkami. Tak, to je vlastne pripomienka k tej umelej inteligencii a k tomu všetkému, čo sa deje aktuálne, že tie určité temné energie sa snažia nám ako keby dostať do hlavy pomocou rôznych piluliek a tekutín a hodiniek a aplikácií a neviem čoho. Neskôr to budú čipy, ktoré už vo Švédsku vlastne odštartovali, už 3000 Švédov je začipovaných a Švédi oslavujú túto udalosť ako veľmi veľkú udalosť vo svojom živote, takže treba tie 12-13 ročné deti trochu držať ako keby stranou od tej techniky. Samozrejme, netreba ísť do extrémov, pretože žijeme v dobe vodnára, to je tá technológia, to je internet, to je vzduch. Ale treba si uvedomiť, že
je tendencia týchto temných energií sa dostať najskôr na povrch kože, to sú tie hodinky, a potom vyslovene pod kožu. Vyslovene pod kožu. Toto isté hovorí aj David Ičikersky, ktorý vlastne má tú svoju knihu Odpoveď, o ktorej som vám už hovorila. Kto nevie, kto je David Ičikersky, nech si pozrie môj web. Chudák takéto meno vyfasoval, ale musí to byť takto, pretože ako náhle sa to tam objaví a zasvieti to tam, tak bude to bude to takto, no a tak, čo ešte tu máme? Tak, poďme na Českú republiku. Tak, Češi majú ten pandemický zákon, proti ktorému tak strašne bojovali. A je to veľmi zlé. Češi sú veľmi znepokojení, pretože ten pandemický zákon, tak tam naozaj, keď chcete ísť do zahraničia, tak budete musieť vyplňovať strašne veľa vecí. Blíži sa to pomaly k totalite, aspoň takto to komentovali moji známi, ktorí sa tomu venujú. Čiže do tejto novely už možno pridávať aj iné veci. Čiže vláda bude môcť prikázať pravidelné testovanie firmám, podnikateľom, nariadenie izolácie, karantény. Všetko vlastne už ani nebude musieť byť vyhlásený núdzový stav. Je to, má to veľmi kontroverzné body, tento pandemický zákon. A moji známi z Čiech mi hovorili, že áno, my sme mali tiež presne takéto rozvoľnenia, ako hovoríš, že už sa netreba okovať do roboty, ani testovať, ani dokonca v niektorých skupinách bolo to uverejnené teraz niekedy, že už môžu tí ľudia aj v prípade pozitívneho testu vlastne ísť do tej práce. Už to nie je nebezpečné, počúvajte. Už len to nie je nebezpečné. Už zrazu všetko je OK. A ja keď som to videla, ten článok, tak moje telo hneď sa zatriaslo ako taký oslík. A hovorím si, tak toto nebude len tak, toto nebude len tak. A už som tam mala tú dizonanciu, že toto bude mať niečo príde, nejaká nová inštalácia. Potom sa mi sníval ten sen, že zhorelo to divadlo. Takže áno, tieto kulisy zhoreli, herci už pomaly tiež dohárajú a je to možné, že na scénu sa dostávajú nové nejaké aj figurky a nové kulisy. Takže títo moji strážcovia celkom majú zmysel pre symboly. Posielajú mi takúto symboliku, ja potom rozmýšľam, ako to mysleli. Ale skrátka, zhorelo to dotla. Tak toto bolo v tom sne, zhorelo to dotla. A takže tak. No. A keď tu máme ešte tie nové scenáre, ktoré by eventuálne mohli akože nastať, budeme konšpirovať. Kto nechce počuť konšpiráciu, nech vypína. Budeme dúmať, samozrejme, to všetko je len možno. Článok z bádateľov 16.1.2022. Chcú globalisti rozputať epidémiu pravých kiahní, aby prekryli úmrtia na zázračné tekutiny? To je názov článku. Takže dobrou správou je, že povinné okovanie bolo najvyšším súdom USA zrušené. To prezidentovi uštedrí zdrvujúcu porážku jeho plánovanej agendy a zlou správou je, že po zrušení okovania sa tieto energie budú nútené uchýliť k svojej zničujúcej stratégii na dosiahnutie svojich cieľov. Vyzerá to tak, že ich ďalšou zbraňou bude Marburg,
ebola alebo pravé kiahne. Čo plánujú? Najpravdepodobnejšou voľbou budú práve kiahne, lebo sú nesmierne nakazlivé a takmer nikto proti ním nemá imunitu. Takže veľký filantrop, veľký filantrop opakovane varoval, že Amerika by mala byť pripravená na teroristický kiahňový útok zacielený na letiská USA. No, tak počúvajte, toto je zaujímavé. Keď pred niečím takým varuje veľký filantrop, tak je to preto, že je to v pláne. Takže nedávno oznámili, že v laboratóriách v Merku boli objavené fľaštičky označené nápisom kiahne. Skladovať fľaštičky s pravými kiahňami má v kontinentálnej časti USA právo len zariadenie v Atlante. Čo teda s fľaštičkami kiahní spoločnosť chce vykonať? Takže nebolo by bláznivé predpokladať, že pracujú na vypustení ďalších veľkých epidémií vírusov, aby vytvorili ďalšiu vlnu bla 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 bla. Takže účelom by bolo zakrytie úmrtí spôsobené zázračnými tekutinami, ktoré už začínajú rýchlo pribúdať. Áno. Takže zakladateľ Microsoftu naznačil, že na bioterorizmus, akým sú napríklad útoky pravými kiahňami na letiskách, by štáty mohli pripraviť hry o choroboplodných zárobkoch. Varoval, počúvajte, že je to horšie ako tie, ktoré sa objavujú prirodzene. No, na to nám nadväzuje posolstvo Krištofa Jackovského, ktorý nám v jednej vízii hovorí, že vidí ľudí, ktorí majú niečo na koži. Rozprával to už 2 mesiace dozadu asi, neviem, v ktorom videu to bolo. Určite to bolo v nejakom videu Vízia, ktoré malo názov Vízia. Ešte z predchádzajúceho roka, to boli tie videá z predchádzajúceho roka. No, tak takto to je. A tuto máme ešte ďalší článuček. Takže niekto údajne prezradil, aký ďalší plán majú tieto temné energie. Takže plán je násilne obrátiť každého občana proti jeho vlastnej vláde, keď zázračné tekutiny povedú k hromadným úmrtiam. Takže časová lehota, v ktorej sa prejaví, ktorej sa toto prejaví, je 2-3 roky. A vlastne budú nejaké následky zo zázračných tekutín. Hnev ľudí, ktorí to majú v sebe, ktorých oklamali, povedie k deštrukcii všetkých spoločenských inštitúcií. Spália svoje vlády dotla. No, možno toto je to divadlo, ktoré sa mi snívalo. Ale pozor, hneď po anarchii sa ako veľký spasiteľ vynorí nová svetovláda. No. Takže nebudem to ďalej čítať, nájdete si to tam, je to strašne dlhé. Ale je to tak, že áno, že presne toto sa deje teraz, že už ako keby tie figurky sú v závese a ako keby tí predošli kričia, že my sme lepší, my vám ponúkame to. Ale stále je to o tom istom, stále je to to isté len v modrom.
A ako keby už v tej slovenskej politike ani nie je nikto, kto by vlastne to vedel nejako podržať. Už sa tam neobjavuje nikto, kto by bol, komu by šlo naozaj o ľudí. Všetko sú to také postavičky, by som povedala, že... No postavičky, no. Ale tak politika vždycky bola takáto, takže... Takže nič nové. Tak... Čo ešte tu máme? Čo ešte tu máme? Takže toto sme čítali, toto sme čítali, toto sme čítali. Ešte si prečítame článok o Rakúsku. Takže rakúsky prezident podpísal v piatok zákon o povinnom očkovaní proti ochoreniu. Keď ho podpíše kancelár, zákon vstúpi do platnosti. Takže bude sa to týkať osôb starších ako 18 rokov s trvalým pobytom v Rakúsku. Výnimky budú mať tehotné ženy, ľudia, ktorým v očkovaní bráni zdravotný stav, podmienenie aj tí, čo prekonali ochorenie. Pokuty za nesplnenie povinnosti dosahujú v rýchlom konaní 600 eur a v správnom konaní sa šplhajú až k 3600 eurám. No, takže takto je to. Nezaokované osoby majú dostať upomienku s výzvou na okovanie. V prípade zhoršenia epidemickej situácie bude každému, kto sa nebude môcť preukázať platným okovacím preukazom, vydaný automaticky trestný príkaz na okovanie. V Rakúsku plánovali aj okovaciu lotériu, avšak vláda nenašla partnera, prostredníctvom ktorého by ju mohla realizovať. No. Tak za to u nás sa to rozdávalo. A moja jedna známa mi hovorila, že sa tam zapísala, že už keď teda do toho išla, tak sa tam zapísala. A že keby náhodou to vyhrala a bola v tej relácii, tak by im povedala, že nič nefunguje, že to nefunguje. No, takže je to také humorné, teraz všetko je to také humorné, také smutné, aj tragické, aj počúvajte. No a tí lekári akože točia, takže keď je zlovidný človek, ktorý nemá okovanie, tak ho lákajú samozrejme na okovanie. Musíš, pretože máš zlovid. Vidíš, my sme ti to hovorili. Neokovaný hneď chytil zlovid. Ale keď niekto je okovaný a má dve dávky v sebe, počúvajte, tak viete, čo mu lekár povie? Olen, musíš tretiu dať. Joj, pani moja zlatá, ja vám garantujem, že keby ste tretiu mali, joj, toto, čo ste nepovedali, veď ja by som vás zaokovala, čo ste nepovedali. Je to, počúvajte, veľmi smiešne. Tí lekári, oni ordinujú cez telefón, veľakrát nedvíhajú tým ľuďom telefóny. A ľudia frustrovaní. Takže naozaj veľmi také zvláštne obdobie začína. No a o to viac vlastne musíme vedieť sa postarať sami o seba, o svoje telo, o svoju dušu, aby sme nepotrebovali žiadne konzílium, aby sme si vedeli poradiť sami, aby sme to vedeli vyhnať z toho tela, aby sme sa vedeli presvetliť, aby sme posilnili telo aj vnútorne, aj stravou, aj minerálmi, aby sme vedeli pracovať s tým zlovidom tak, že ho vieme vyhnať, že si vieme dať inhaláciu, aký eterický olej, aký kameň použiť, aká masáž. Máme rôzne prístroje, o ktorých ešte bude reč, ktoré nám tiež môžu pomôcť. No a toto všetko vlastne nás nabáda k tomu, aby sme boli zodpovední.
Ale nie tak zodpovedný, ako sa dnes hovorí, pretože zodpovednosť je starať sa o zdravie, dávať si pozor na, čo si do seba dávam, ako stravu, aké nápoje, ako to telo, ako s tým telom zaobchádzam, či ho nevyšťavujem úplne energeticky na maximum, keď niekto ide dlho na maximum, tak potom vlastne sa mu to tam celé nabalí. Ak to niekto robí vspolne, to som už spomínala, tak to je absolútna deštrukcia. A to telo, ono to chvíľku vydrží, takže je to veľmi také zradné, lebo veľakrát ľudia mi hovoria, že však ja som v pohode, jem toto, ja som v pohode. Lenže to telo, ono má pamäť. A tam už potom je to veľmi zlé, pretože ono, keď sa vyčerpá si tú energiu, vyšťaví sa, dlho ešte to dobieha, dlho vie ísť, ešte vie sa nejak pozbierať. A to je zároveň zradné, že sa vie pozbierať. Niektorí ľudia, ktorí majú dobré procesy regenerácie, majú vo svojej astrologickej mape škorpiónske aspekty, hlavne pretože škorpión je o regenerácii, tak je to zradné často, pretože títo ľudia veľmi dobre sa im to regeneruje, ale potom stačí jeden malý krok, dlhšie to telo nechať vyšťaviť a je to v prdeli. Takže toto všetko by sme mali vedieť, aby sme sa vyhli niečomu takémuto. No a nastala veľmi taká zvláštna doba, doba plná skratov. Počúvajte, neviem, čo sa deje teraz, no asi ľudia zlovidujú, asi to vyzerá tak, že zlovidujú. V tých e-shopoch, čo sa všetko deje, každá zásielka pomaly má nejakú chybu, bude tam niečo naviac, alebo tam niečo chýba, alebo je tam nejaký iný tovar. Teraz sa mi stalo, že som objednávala takú infračervenú podložku s infračerveným žiarením, s kameňmi, a som bola úplne nadšená, že som to našla, som to objednala, a potom mi bolo zdelené, že objednávka sa stornuje, pretože to nemajú na sklade, a že áno, práve som si vyliala čaj, nevadí. Že to nemajú na sklade. No a vlastne celé to bolo o tom, že ja som to potom kúpila v nejakom inom e-shope. A len na druhý deň ráno nám zvonil kuriér a prišla presne táto stornovaná podložka, ktorá nemala prísť. Potom zároveň prišla aj tá druhá, samozrejme boli úplne rovnaké, takže vplyvom tohto omylu. Olen, máme doma dve rovnaké podložky, ale všetko zle je na niečo dobré, pretože ja si z toho robím také nahrievacie lehátko, ako keby. A veľmi mi to pomáha. Ukážem vám to zajtra, alebo ako budem mať čas, uvidíme. Je to veľmi napomocné, pretože tá podložka vlastne obsahuje infračervené žiarenie, ktoré vlastne prehrieva, nielen prehrieva, ale vlastne skrz to svetlo, skrz tie fotóny svetla, tam dochádza aj k takej hĺbkovej regenerácii, a to cítite, keď si na to dáte chodidla, tak už vlastne prvé sekundy to cítite, že ste taký viac naštartovaní a tak ďalej. Takže vždycky, keď mám takúto nejakú krízu, že sa mi chce spať a proste niečo neviem robiť dlhšie, tak keď už naozaj ma poháňa nejaký termín, tak si to nahrejem, dám si to na ako keby na operadlo, aby som sa o to oprela, a to mi vlastne prehrieva obličky. Ľudia, ktorí milujú teplo a nahrievanie, majú problémy s chrbtom, ideálne pre nich. Ľudia, ktorí potrebujú si dobíjať baterky, energiu, ideálne pre nich. Možno to nie je ideálne pre takých ľudí, ktorí majú tie srdcové blokády a často sa potia a majú ako keby prebytok toho tepla, pretože vlastne tam sa nahrievajú tie kamene nefritové
a ide to vlastne aj cez ten nefrit, ktorý je obličkový kameň, ktorý je detoxikačný kameň. A prvé dni to bolo veľmi zaujímavé, ako keby došlo k takému prečisteniu organizmu po všetkých stránkach. A teraz je to pre mňa skôr také regeneračné, ale prvé dni som to cítila veľmi, veľmi silne, že to telo sa zbavuje niečoho. No, takže ukážem vám to v ďalšom videu. Ale chcela som povedať to, že vlastne takýchto omylov bolo strašne veľa v poslednej dobe. A naozaj ľudia majú teraz také rôzne skraty. Tak som dnes tam napísala správu, som bola taká nasrdená, pretože oni si to ani nevšimli, že mi to poslali. A ďalej pokračovali v komunikácii, že objednávka je zamietnutá a tak ďalej. A ja si hovorím ráno, tak sa mi snad sníva. Tak oni ani nevedia, že to poslali alebo čo. A ja už som to zaplatila, už to mám doma, už proste 3 dní to testujem. Tak som napísala, že neviem, čo sa deje, že neviem, na čom Slováci fičia, ale proste, že na budúce, keď stornujú objednávku, tak nech potom neposielajú ten tovar, pretože mám doma ten istý tovar, ešte ako na schvál, aj tá druhá podložka, ktorá mala byť iná, pretože to nebol rovnaký tovar, tak zrazu to bol rovnaký tovar. Takže tiež takýto nejaký skrat, no, takže celkom zaujímavé. takže na druhej strane potom sa pani ozvala, že oni majú karanténu a že majú zlovit a že sa ospravedlňujú. Čiže nárazovo ľudia sú teraz všetci chorí, či už sú to ľudia so zázračnou tekutinou alebo nie. Nárazovo je to veľmi nárazové a samozrejme niektorí majú horší priebeh, niektorí majú lepší priebeh a skrátka každý tým nejako prejde, niekto horšie, niekto lepšie a tak toto je teraz momentálne. Takže toto všetko tak nejak tak dohára. Už som zachytila článok aj samozrejme o nejakej novej mutácii z Islandu, či neviem odkiaľ, či zo Škandinávie, či z akých krajín tam. Už aj takýto článok som zachytila, som si hovorila, aha, už je to tu, že by nejaká nová, niečo nové. A dúfajme, že nie. Na druhej strane niektoré procesy sú v rozbehu samozrejme a proste ide to takto rýchlo zbesilo. No čiže služby, skraty, no a tak niektorí ľudia mi hovoria, že to, čo ja zažívam s e-shopmi, tak oni majú s lekármi, že jeden deň im lekárka volá, že treba ísť na prehliadku, druhý deň im znovu zavolá, pritom na tej prehliadke už boli. No a potom sú tu také veci, nezrovnalosti, rôzne také omily, že niekto ide na zubný rentgen a zrazu mu tam dajú CDčko, ktoré je prázdne. Takže si predstavte, že prídete k lekárovi. Tam on uvidí to CDčko, dá ho do počítača a tam nie je nič. Čiže ľudia zažívajú takéto tiež rôzne veci. No a dnes som bola na pošte. 1 500 000 ľudí tam bolo. Čo ma prekvapilo, aj ľudia, ktorí stáli vonku na pošte, mali respiratúre. A boli to veľmi poslušní občania, priam takí ovčania. Čiže to ma tiež veľmi prekvapilo. A len som sa tak pozrela, lebo už som nemala čas, a len som nahlas povedala, že toľko ľudí, že to čo je, že... A tak som sa otočila k jednej pani a hovorila som jej, že... A funguje to teraz aj na tej papieriky, že mám si ísť tam pre ten lístok naťuknúť na ten automat, lebo razím ten automat ide a razím to nejde.
Počúvajte, nikto nič. Všetci stáli ako sochy. Normálne som mala chuť zakričať, že halo, sú tu ešte nejakí ľudia. A už som si predstavovala, ako idem k tým ľuďom a ako sa ich dotýkam. Že či sú to vôbec ľudia. No stáli tam s tými taškami, tie ženy. Normálne, fakt prisahám, ani sa nepohli. Ani sa nepohli. Niektorí mali mobil v ruke a tiež sa ani nepohli. Mobil a respiratúre. Takže neviem, či začína sa doba robotová. Aj tie komunikácie niekedy, keď sa chcem spýtať na nejaký produkt, tak prídu mi tak chladné a tak strašne... Mne sa zdá, ako keby som tých ľudí otravovala, že niečo chcem kúpiť. Vyslovene ja ich otravujem. Takže nastáva doba robotová. No a dneska ma moja známa jedna pobavila. Hovorila mi, že proste vyskúšala ten nákup cez donášku. A jak samozrejme celá rodina zlovidná, tak proste musela takto tú donášku si tam naklikať a už strašne jej bolo zle, už bolo večer. A vypadával jej internet a takto tam preklikávala, raz tam mala kilogramy v tom košíku, kupovala ovocie, zeleninu, raz tam mala kusy. No a počúvajte, veľká sranda, dnes jej prišiel nákup. A prišiel nákup jej taký, že tam mala jednu mandarinku, jedno jablko. A pozerala, že kde je ten veľký nákup, čo si objednala, že kilo jablk, kilo mandariniek, kilo hrušiek. Zo všetkého chcela dať kilo, aj niekedy dva. Tak tam mala dva, hej, jedno jablko z jednej sorty, druhé z druhej sorty, lebo akože mala dva rôzne. Tak mala výnimočne dva jablka, lebo každé bolo iné. No, tak sa smiala, že tak čakala, že si pomôže tou donáškou a v podstate ju to tak nachytalo na hruškách, pretože ono sa to tam tak prepínalo a nakoniec ona ešte vplyvom toho, jak jej bolo zlé, tak to tam zaklikla a nakoniec... Nakoniec takáto sranda, takže to je doba internetová, aj takéto veci sa dejú. A naozaj každý ten obchod má inú grafiku, takže treba sa naučiť s tým pracovať. A už keď sa to naučíme klikať, ťukať, tak je to fajn, ale samozrejme vždy tam môže niečo zlíhať, ako v prípade tých mojich podložiek. Takže... Iba to tak sledujem, že čo vlastne všetko aktuálne teraz, čo vlastne všetko aktuálne sa deje a je to veľmi zaujímavé, je to veľmi zaujímavé, aké príbehy majú ľudia, čo tam všetko možné sa deje a nedeje. Niektoré veci sa ani nedajú pomenovať, sú až také mysteriózne. Takže, no, možno si to nechám na ďalšie video. Je to možno aj potrebné povedať, čo sa deje aktuálne medzi ľuďmi. Aké príbehy teraz ľudia majú. A niekedy by človek neveril, že čo tam všetko sa deje, no, tak žijeme v takejto dobe. Takže veľmi je dôležité stále dávať do toho svetla a samozrejme aj obklopovať sa príjemnými vecami. Ja si vždycky na večer nechávam také príjemné veci a vždy večer si sadnem na tú podložku a presvetlím si to telo, pretože viem, že idem spať a aby som mala dobré myšlienky a tak ďalej. Tak, 54 minút je môj štandard. Takže toto bolo dnešné saturnovské dumanie. Takže budeme možno svedkami nejakých zmien.
Uvidíme, jak to všetko vlastne dopadne, ako to všetko bude. Takže vás pozdravujem, opatrujte sa a samozrejme nezabudnime si užívať tie krásne momenty života, pretože ten stupeň vnímania krásy je veľmi dôležitý a keď sme čo najviac pripojení k tým krásam, tak to znamená, že sa vieme napájať aj na ten božský zdroj a čerpať z tej síly. Takže nezabudnite lesiť, alebo chodiť do prírody, alebo robiť čokoľvek, čo vás dobíja. Tá príroda naozaj je veľmi očisťujúca a treba stráviť trošku v tom tichu, pobudnúť a trošku si tak aj povedať, že prijímam tie synchronicity a intuície a roztvoriť tie ruky v tom lese možno, alebo aj večer pred spaním na tej podložke a povedať si, že prijímam tie synchronicity, výzvy a tie intuície a vhľady a čakám, čo sa bude diať, aby sme si to nezatvárali a to už som hovorila veľakrát. Tak, želám vám krásne dni a keby ste nás chceli podporiť v našej tvorbe, tak si kliknite na www.žabypierko.com. Tam vlastne nájdete našu tvorbu. Už tam nemáme tú platobnú bránu, pretože, ako som už spomínala, tá platobná brána nám zrušila zmluvu. Z nejakých zvláštnych dôvodov jednoducho takto to je. Takže je tam kontakt vlastne na náš účet, konkrétny účet, konkrétne číslo účtu. A momentálne nevieme to inak urobiť, pretože tak sa zdá, že umelecká kategória je asi na tom poslednom mieste dnes. A ľudia, ktorí to tak nejak vycítia, že neboli by možno až tak v balíku, tak kto vie, aké sú tie dôvody, aké sú tie skutočné dôvody. Ale je to tak, skrátka, že e-shopy, ktoré majú menší obrat, tak skrátka bola s nimi zrušená zmluva. Aj keď je pravda, že my sme toto nenaplnili, pretože my nefungujeme ešte 6 mesiacov, takže myslím si, že bola to taká trošku výhovorka, ale môžeme sa domnievať, aký bol ten skutočný dôvod. To nikto nevie. Takže funguje to tak, ako to funguje teraz. Je to veľmi náročné dnes, keď chceme robiť takéto veci, tak naozaj aj tá internetová stránka, kým to človek poskladá, kým tam dá tie obrázky, je to dosť náročné. A potom vám to niekto jedného dňa takto rozbúra. Ale tak je to život, je to výzva, ideme ďalej, takže keby ste nás chceli potvoriť, tak www.žabypierko.com. Tam to všetko nájdete a funguje samozrejme aj ten náš YouTube kanál, tam sa môžete odberať. A aspoň takto nás potešiť. Tak, lúčim sa s vami a želám vám krásne dni.